Aktuálne stojíme pred klubom Stage v Trenčíne, kde má dneska kapela Smola a Hrušky svoju prvú zastávku na novom turné. Ideme sa pozrieť Double J. Za Kiumi. Zase si sledoval televízne noviny. Ide ti to na mozok, musíš si dať imovi. Nemáš čo riešiť, lep je to pizzoviny. Obrána žere stračky, ale potom potrebneš pizzu. Čau. Prečo Smola a Hrušky? No, lebo ich poznám. Aj teba. Najobľúbenejšia skladba? Tak tých je teoreticky veľa, ale asi takú prvú, ktorú som poznal, som najebaný, tá najznámejšia asi, takže... Aká je maximálna suma, ktorú by si bola ochotná vyhodiť za koncert Smola a Hrušky? To je taká otázka. Maximálna? Super, krásne, diplomatické, ďakujem. To tu nemám chlapov. A ja som si rozhodol, že jaké fajné to je, že proste, že sa môžeš baviť aspoň, vieš. Hej ho, kamaráti, ja vás všetkých už pozdravujem, vedľa mňa Smola a Hrušky, čaute chlapci. Čau. Guten Tag. Ahoj. Nachádzame sa akurát v Trenčine, na prvej zastávke vášho nového turné, tak povedzte mi niečo bližšie na začiatok aspoň o tom turné, ako sa to volá, aký je tam koncept. Aká celé... kapela tam bude hrať? Áno, je to celá, bude tam iba jediná kapela. Smola a Hrušky, fakt tento rok sme si vymysleli, že nebude žiadna predkapela, žiadna pokapela, nič, budeme len my, lebo celý rok vlastne hrávame festivály a kadejaké akcie, kde sa rýchlo musíme meniť s inými kapelami. A vlastne sme si povedali, že na čo budeme niekoho zase nosiť a vlastne budeme si to komplikovať, keď to môžeme si to užívať len my. Takže, a turné sa volá Patríme k sebe, 8 koncertov, 7 koncertov na Slovensku, jeden v Čechách a vlastne to v rámci novembra, decembra 2018. Ty si to jak pekne vylúskal, ty kokos. Si dostal takú odpoveď, že si aj nečakal, povedz sa, jak si zaskočený. Uzavrel som, normálne zostal, tak na ňo pozerať. Tak si, no, ja som videl, no, že končíme, že končíme. Akú máte doma najobľúbenejšiu skladbu, ktorú si najčastejšie púšťate, mamina? Hrušky a tanga. A obmedzujete troška tú tvorbu, ktorú púšťate svojej dcere, alebo je púšťate úplne všetky skladby? Úplne všetko. Že zhodnite sa na najobľúbenejšie, že na tri, ja to odpočítam a musíte to povedať naraz, dobre? Najobľúbenejšia skladba. Raz, dva, tri. Fajči treba. To som dúfal, že povie. Ďakujem. Patríme k sebe je vlastne kvôli tomu, pretože je to album, ktorý vyjde onedlho, ktorý je československý a vlastne tento rok bolo 100 rokov Československa a my tým, že dosť veľa hrávame aj v Čechách, sme urobili medzi v posledných nejakých 3-4 rokoch veľa spoluprác s českými interpretmi a vlastne tento rok nám nejak to došlo, že mali sme posledný singel Český turista v Tatrách s legendárnou kapelou Tri sestry. A vlastne sme došli k tomu, že už máme 8 vecí, takých československých, takže vlastne dokončíme ešte nejaké 3-4 a bude celý album a vlastne patríme k sebe, pretože celá tá grafika a všetko je o tom, že my Slováci a Česi sme proste vždycky patrili k sebe aj budeme. Aj cez to všetko, že vlastne už nejakých 25 rokov nie sme spolu, ale sme asi najbližšie národy, ktoré môžu byť na svete možno a asi vieme takto spolu existovať. Vy máte, jak si aj ty som povedal, takéto šťastie, že môžete hrávať aj na Slovensku, aj v Čechách, čiže máte také svoje dve základne, každú v inej krajine. Ale povedz mi, alebo vy sa mi k tomu všetci vyjadrite. Vy ste vznikli v roku 1997, to sme sa o tom bavili v roku. 20 rokov dozadu, no. Ako vy vnímate ten progres tej hudby v Čechách a na Slovensku všeobecne? Lebo vy ste taký, že čo vy vlastne robíte za žanár? Keď si otvorím Wikipédiu, tak mi to napíše, že punk rock, pop, ska. Keď si otvorím nejaké vaše životopisy, čo píšu ľudia, tak tam píšu, že reggae. Takže máte... My sme taká nadžanrovejšia možno kapela festivalového typu. Vlastne, jak si povedal, že to reggae a punk. A keď si sa pýtal, že vlastne, jak vidíme progres, tak v Čechách osobne si myslím, že tá hudba je stabilnejšia v tom,
že niektoré kapely, ktoré boli pred 30 rokmi slávne, tak ešte normálne žijú veľkú slavu a u nás je ten progres rýchlejší, že vlastne kapely oveľa skôr starnú, alebo vlastne si, dneska si slávny a o 2-3 roky už nemusíš byť tak, jak to... No chcem povedať, že tam funguje ešte taká hudba, že country vo veľkom, rock and roll, rockové kapely, 70-roční chlapi hrajú veľké, veľké koncerty a u nás, keď to tak zoberieš, predsa len to ide tak, tak rýchlejšie. Takže možno tým, že sme menšia krajina a že vlastne tá móda viacej sa mení. Ja by som povedal, že na čo sa zbytočne škatulkovať, vlastne keď si chceš poskladať niečo v štýle reggae, tak si poskladaš reggae, keď punk, tak dáš punk a nemusí sa nejak škatulkovať do jedného smeru, podľa mňa. Ale musíte mať nejaký žáner, ktorý sa vám hrá najlepšie. Zasadne sú to pesničky, stále to robíme ako pesničky, že ty to, tú pesničku dáno zahraš na španielky, alebo spravíš ju jak punkovú pecku, spravíš ju jak popovú a už len špekulujeme na základe tej, toho celého message, ktorý je, že ako to má vlastne vyzerať. Ale jasné, kalkulujeme aj s tým, že niektoré veci vlastne, keď stvoríme, nejaké pomalé zrazu, tak až sa tak nehodí do toho, čo robím, lebo v podstate potom na tom koncerte ani to nemáš kde hrať. Že vlastne my potrebujeme, my sme viac menej energická, zábavná kapela, ktorá vlastne vie tých ľudí zabaviť a hoci vytvoríme iné skladby, tie sa až tak nedostávajú medzi ľudí. Od toho ale 97. sa k vám pridalo alebo veľa takých hudobných kolegov, vieš, nových kapiel, ktoré hrajú možno že aj podobné žánre. Čo vy hovoríte na nových mladých muzikantov? Ako myslíš s tými, čo sme spolupracovali, alebo s tými, čo stretávame na... Teraz to ponovom stretávaš, lebo sú určite ľudia, ktorí keď dojdeš na festival, tak pred dvoma rokmi si nevedel vôbec, že existujú a odrazu hrajú na tom istom stage ako ty, vieš, na to sa pýtam. Hlavne vidím progres, a to asi všeobecne v tomto, v tejto branži, že hip-hopové kapely alebo rapery, tí sú oveľa aktívnejšie, výraznejší, aj pre mňa zaujímavejší ako nejaké kapely rockové, ktoré ja vlastne ani neviem, či vznikajú teraz. Oveľa menej toho, buď ani nevznikajú, alebo to nevedia nejak na seba upútať pozornosť, alebo nejak zaujať. Mňa samotného nejak z Československa nejak za poslednú dobu fakt nezaujalo nič. Také, že z tohto žánru, čo napríklad dáme my, ale skôr ma zaujali interpreti, alebo speváci, alebo spevačky z iných žánrov. Lebo, vieš, toto ma zaujímalo, že keď som si pozeral nejaké vaše playlisty, že koho máte na fitoch, tak ja som sa extrémne smial na tom poslednom albume 2017 a čítal som to Double J-ový Baute a hovorím, že počúvaj to, že to normálne, tie mena vieš, že spolu vôbec je to super, že je to také naozaj farebné celé, ale tá spolupráca s tými rappermi pomôže k tomu, že je to taká vypočítavosť, alebo naozaj je to žáner, ktorý ťa baví? Vieš, fakt, ako jak som povedal, že za posledný čas fakt ma nezaujalo nič z našich kolegov. To, čo sa, fakt, to, keď môžem povedať, možno maximálny Medial Banana, že ma to zaujalo, že niečo spravili nové. Okay. Ale baví ma strašne moja reč, alebo teraz čo robil Supa, Spirit, alebo Nerieš, alebo takýto, čo mi to príde, alebo aj v rámci toho repu je strašne veľa subžánrov, alebo tých nálad, ktorí robia, čiže keď sme sa bavili o tom, že akých máme fity, tak napríklad s Boy Wonderom sme spravili, ktorým tú skladu sme pracovali na ne asi 2 roky. Nakoniec tam ešte je kolektív z český reggae rapper. Potom je tam s Petrou Polnišovou featuring, čo je úplne mimo, ale v rámci tej pesničky, že som grula a vlastne, že spieva Zemiak o sebe, akože, a Zemiak, tá asociácia, že som tlustá grula, tak prvá večera nás napadlo, čakaj, tam bola Petra. A ona normálne, my sme sa bavili, čo bolo zaujímavé, ona bola taká zábavná, že sme sa stretli a keď si asi 2 hodiny sme kecali okolo toho, že vlastne, no a už povedz, že čo chceš vlastne, vieš. A ja by som chcel, že by si spievala s nami pesničku a ti ju dám vypočuť. A ona počúvala, po pol minúte sa začala smiať a že to je super, idem do toho. A ja hovorím, ale počúvaj, ja som si myslel, že ty si viac taká pri sebe. Že si, vieš, čo je dosť netakticky, netak voči žene. Že ty si chudá, že to vlastne v klipe nebudeš také zaujímavé. Ne, ja som vieš, v kamera rozširuje, ja budem dostatočne tučná, že ťa presvieťa baba, že ona tam chce byť a že vlastne je tučnejšia ako realita. To bolo úplne také milé. Ale má svoju výzažistku, ktorá ju ešte aj naličila, takže by bola tak, že by vyzerala... Ona reálne vôbec nie je tučná, oveľa vyzerá tučnejšie ako je. Hej, to je, fakt som bol taký z toho, že... Fakt. Ťažká, ale ťažká profesionálka, no. Klobúk dolu pre ňu, to je ťažká...
Napríklad Marian Čekovský, ďalší náš kamarát, s ktorým sme niečo spravili, a ten feed bol absolútne mimo. No, on vlastne dostal pesničku a v rámci 15 minút spravil 3 tracky. A my sme si vybrali mi jeden, hej, že vlastne on to normálne freestyle dával text. Sme pustili pesničku, on dal 3 verzie tej pesničky jednej, a my sme vlastne z tých troch verzií sme vyskladali vlastne tú pesničku a volá sa Kurmi, takže to tiež každá tá spolupráca, a keď si hovoril, že vypočítava, áno, vo finále kalkulujeme aj s tým, že ten daný interpret má taký fame, ale v zásade vždycky ide o skladbu. Že nedávali by sme niekoho do skladby, keby tam vlastne sme nevedeli, že nepasalo, to zlepší. Že to vylepší. Máme aj my radi vlastne tú rapovú scénu, tiež je to fajn vlastne vypočuť si rôzny, že máme dobrú, kvalitnú scénu rapovú, takže je z čoho si vyberať. Ono už ma namotáva, chráni srdce aj pomáha. Mám viac kofeínu ako káva, už sa na mňa balí ako láva. Bojujem proti môjim radikálom, stáva kopec ideálom. Ahojte, dievčatá, ako sa vám zatiaľ páči koncert Smola a Hrušky? To ste nečakali, že? Nečakali sme. Celkom fajn. Ale čakáme na niečo lepšie. Pánsky striptiz? Ale nie. Niečo, čo poznáme všetky, lebo tieto nové... Povedz ty, prečo ste to, keď už si na to premostila? Lebo my sme z novejší a Smola Hrušky sú z novejší. To je Spiska nová vec. Čiže my sme prišli zo Spiskej do Trenčína na Spisku v Trenčíne. Veľa mňa už stojí Faky, manažer kapely Smola a Hrušky. Čau, starý. V podstate pre mňa to je, ako v prvom rade, čo sa týka ľudského nejakého rozmeru, ľudskej stránky, tak je to pre mňa taká hudobná rodina. Venujem sa hudbe do roku 2001, čo sa týka produkcie, manažmentu, bookingu, organizácie festivalov, a v podstate tým pádom, že sa poznám so Spokom ako s lídrom kapely veľmi dlho, jednak som aj hrával basketbal, čo už určite aj Spoko rozprával, že vlastne kapela vznikla pod basketbalovými košmi. Takže poznáme sa aj z tohto prostredia a poznáme sa hlavne z prostredia muziky, keďže sme zo Spišskej Novej Vsi z jedného mesta, a vznikla spontánne spolupráca. Je to pre mňa rodina, je to pre mňa prioritná práca, je to pre mňa zabava, je to pre mňa vyplnenie voľného času a je to pre mňa hlavne veľká motivácia, pretože viem, že len dlhodobou prácou a nejakou motiváciou môžeme niečo dosiahnuť, a toto je v podstate presne definícia kapely Smola a Hrušky, čo je dôkazom toho, že sú 21 rokov na scéne a že stále ľudia si žiadajú ďalšie nové songy a ďalšiu svoju tvorbu a podporujú nás na koncertoch, a to je pre mňa veľmi motivujúce a zavizujúce. Hej. A veľmi sa mi dobre pracuje v tomto týme. Myslím si, že sme veľmi dobre zohratý tým, a je to pre mňa také v podstate poslanie. Nemáte alebo taký pocit miestami, že zostávate možno troška už vyhoretí z tej tvorby, že tvorenie nových vecí, lebo veľa kapiel skápe po 20 rokoch na tom, že už vlastne len obhrávajú to, čo kedysi vytvorili hity, a už nemajú moc inšpiráciu tvoriť. Ja, že toto vôbec nemám pocit. Ja mám pocit, že my stále robíme zaujímavejšie a lepšie veci, a len preto sa môžeme držať v rámci tejto našej scény, že už hráme 20 rokov, a ako som bol spomínal, niektoré kapely po 5 rokoch už nemajú čo povedať, už aj sa zožerú medzi sebou, lebo tá ponorka, už my máme niekedy ponorku, že vlastne, vieš, ak stále s tými istými ľuďmi, a je to, tá hudba je viac o tom, že si spolu a že cestuješ, jak o tom, že tú hudbu vlastne robíš. Yes. Lebo fakt my precestujeme oveľa viac, ak reálne sme v štúdiu, alebo ak reálne sme skúšobní, že vlastne musíte vydržať spolu. A toto je na tom, na vyhorenie podľa mňa najťažšie, a nie tak ten samotný proces tvorby, hej, že to je... Si myslím, že stále hráme tie naše také zaručené pesničky, ktorí ľudia akože fungujú na nich, ale tvoríme, sme stále v tvoriacom procese, že stále máme nejakú novú pesničku, alebo dačo teraz tiež sme nedávno vydali novú pesničku, Keď voľby budú každý deň, to je vlastne, tiež je to hneď na reakciu, boli voľby, tak sme to sa snažili dať vonku ešte pred voľbami a tak ďalej, čiže to je... Je to, stále tvoríme, ale hráme tie isté pesičky dookola stále. Vlastne, jak Janko rozprával, tie voľby, to bolo zase, tiež sme mali, vlastne, chodíš po meste a sleduješ, ty bol všade tie billboardy, tie sľuby,
A nikdy fakt, už som dosť dlho na svete na to, že ešte som nevidel takú kampaň v komunálnych voľbách, že ma napadlo, že to celé je o biznise. Že koľko, kto by do toho toľko dával, do tých reklám, že by sa mu to nevratilo, vieš. Tak vlastne som začal písať si všetky tie veci, že všade sa stavia. To bolo v každé mesto, kde sme boli, všade si videl chodníky, cesty, lebo idú voľby. Vieš, tak celý nápad mi vznikol, že keby boli každý deň voľby, to by bolo popiči. Úplne, že to by boli sme jak v raji, vieš. A vlastne celý ten koncept, a za nejaké 2 týždne sme dokončili pesničku, text, a potom, keď to vidíš, zrazu ti kámoš volá, že počuj, spoko, vieš, čo som videl? Že čo? Na Jojke, v správach ranných, moderátorka, tu máme také odfotené, a titulok, keď voľby budú každý deň, a ona normálne povie, že voľby budú každý deň, a pustila pesničku, vieš, a on mi volá, budú každý deň voľby. A potom, čo mi rozprávaš? A tam je vaša pesnička, vieš, že to je úplne absurdné, bizárne, že sa nakoniec dostane tá pesnička bez nejakého proma, že sme to dali vonku a niekto si to všimol a dal to do správ, chápeš, to je, toto je to pekné, vieš. Takže aj po 20 rokoch sme stále v tvoriacom procese a baví nás to. No, ako, podľa mňa musíš, keď toto chceš robiť, musíš byť fanatik, lebo vo finále každý pochopí, lebo najprv, keď vidíš tie hviezdy, si myslíš, ako decka podľa mňa to vidie, takže on sa jak má, on má také boty, on má toľko peňazí a tak ďalej, že ak by som aj ja to chcel robiť. A vo finále tí ľudia zistia, že v tej hre nie je toľko peňazí, koľko si myslia, a že bude jednoduchšie robiť nejakú inú nejakú prácu, za toľko času dostane lepšie peniaze, tak sa vlastne vykašľa na to. Hej? Na ten, keď nie je taký, že fanatik, že fakt potrebuje každý deň niečo tvoriť, niečo robiť, niečo povedať, tak vlastne nevydrží 20 rokov. To musíš byť fanatik, to sa nedá robiť len za peniaze. My sme sa o tom bavili vonku, ale presne, teraz sleduj ten moderátorský mostiček, čo hodím, že keď si hovoril o tých billboardoch a Jojka a jedno s druhým, že dneska sú tie médiá také jednoduchšie, vieš, že môžeš si niečo hodiť na Instagram a to stačí, že už ťa všetci proste sledujú a na druhý deň je tvoj post v Teleráne ako Patrikov, pozdravujeme a ďakujeme za tento zážitok. A keď ste vy začínali, tak to nebolo také jednoduché sa niekam dostať a ukázať. Kde to začalo a ako sa to prvýkrát dostalo pred ľudí? Vieš čo, tak museli sme robiť, samozrejme, musíš mať nejaký koncept, alebo dajme tomu pesničky musíš mať nejaké, ktoré chceš, keď si hudobná kapela, tak nemôžeš fungovať bez toho, že nemáš nejakú hudbu. Hej. Musíš ju nahrať, potom tú hudbu sme posielali po vydavateľstvách, chytili sa nás vydavateľstva, dali do toho nejaké peniaze, urobili sa klipy a bol to taký. V podstate to bolo jednoduchšie, lebo stačilo, že si ťa našiel vydavateľ a on už spravil celú tú prácu za teba. A ty si musel už len koncentrovať. Dneska musíš robiť Instagram, Facebook, posielať to, sú aj billboardy, musíš mať klipy, musíš robiť viacej veci, ako bolo niekedy. Hej, že musíš, lebo tých kanálov, kde sa môžeš prezentovať, je ešte oveľa viac, ako bolo niekedy. Niekedy bola telka, rádio, finito. Teraz máš ešte telku, rádio, YouTube, SoundCloud, ja neviem čo všetko ešte, kde môžeš sa prezentovať, kde by si mal byť. Hej, streamové médiá. Ale ako vravíš, vieš rýchlejšie zaujať, ale zase tým, že je všetkého strašne veľa, že neviem si predstaviť, že jak sa mladý chalan, ktorý začal rapovať, ako rýchlo sa môže vlastne presadiť, keď je ďalších 5000 chalanov v tom čase, ktorí sa takisto snažia byť, vieš, tak s youtubermi, každý chce byť youtuber a už vlastne tí noví už nevznikajú tak rýchlo ako tí prví, ktorí boli, vieš. Aspoň z môjho pohľadu je to zdanlivo jednoduchšie, ale v podstate to je ešte ťažšie. Ale tým pádom vy ste ako keby dostali novú povinnosť, vieš, k tej svojej práci. Jak sa vám s tým drží krok, vieš? Lebo stále niekto musí ten telefon mágať a fotiť a točiť. No, vieš čo, hádame sa aj na tom. Aj napríklad to sú hádky, že máme to robiť a ne každý to robí tak, ako by to mal robiť, vieš. A potom znovu vzniknú, že prečo si to nedal? Prečo si to nezdielal? Ja som zdielal. A pozrieš, no si nezdielal. Ja som si myslel, že som chcel. Vieš, že proste niekedy sa to... Keď si sa muzikanti hádali o heroín a teraz sa hádajú o to, že si nedal post. ty si nezdiel proste. Snedol príbeh dnes. My sa minule s babami bavili, že niekedy, keď bolo dievča, pekná dievča, hociaké dievča na dedine alebo v meste, tak poznala nejaký okruh svojich 10, 15, 20 chamošek, s ktorými sa porovnávala, ako vyzerá. Vieš, to je klasické, hej? A teraz otvorí si Instagram a polovicu sveta sa môže porovnávať. A vidí stále krajšie a krajšie baby. A teraz tá frustrácia z toho, že koko, taká krásna, taká, ja nikdy nebudem taká, vieš. A zrazu tie predstavy z toho môžu mať nejaké depky, alebo v podstate frustrácia, že ja nikdy nebudem taká, vieš. Alebo čo musím spraviť preto, aby som taká bola, vieš. A to je, táto doba podľa mňa tlačí
do nejakých, do nejakého, jak by som to povedal? Kucherenko style. Nejaké stereotypy, alebo že toto musíš mať, vieš, ten konzum je... Máme všetkého veľa a to je preto. No a to ďalšiu debatu teraz, keď sme otvorili, že vlastne všetci sa máme tak už dobre, že si to ani vlastne neuvedomujeme, že sa máme, že všetci máme pred barákom dve auta, každý má telefón, plné chladničky, všetci máme, jak teraz Spirit spieva, že hojno. Vieš, že máme tak hojno a bereme to ako absolútne, že to tak má byť. A pritom polovica sveta alebo tri štvrte sveta vlastne nemá čo jesť a piť. Bere si to svoju daň, ten muzikánsky život, vieš, že áno, sú problémy globálne, veľké, ale aj napriek tomu, že sa máte, jak hovoríte, hojno, tak nepodpísal sa tento životný štýl a celý ten proces 20-ročný na nejakom vašom súkromí? Ako myslíš, že sme už... Veľa. Že sme sa prepili, alebo to všetko... Keď to myslíš takto, tak normálne, čo sa týka kamarátov a tak mimo kapely je toho strašne málo. My sa s kamarátmi stretávame vlastne na tých koncertoch, že fanúšikov a niektorí a tak. Čiže čo sa týka nejakého súkromného života mimo kapely, že by si chodil na pivo s nejakými kamošmi, to už nejak není moc často, nemáš na to čas, že by si chodil. A ďalšia vec, keď sa nám dostane, že nehráme cez víkend, sa to zapísalo u nás takto, teda, že ja napríklad neviem, čo mám robiť, neviem cez víkend spať, ale nechcem nikde ísť, proste ma to nebaví ísť niekde na pivo alebo čo, ale... Som proste taký, pardon, som... Uzavretý. Neuzavretý, som proste taký... Že nemôžeš spať, by mohol by spať cez víkend, ale proste nedá sa mu spať, lebo je zvyknutý... Frajerku by si si mal nájsť ináč. Ale mám frajerku, samozrejme, že hej, ale aj tak sa nedá spať. Cez víkend je zvyknutý koncertovať a potom zrazu, keď máš cez víkend koncert, tak si stále hore, lebo si zvyknutý byť hore, lebo si na koncerte väčšinou, keď je víkend, ne? Ale to, čo si hovoril, že či sa súkromí jasne, ako je, keď treba povedať, že muzikanti majú oveľa väčšiu možnosť mať dievčatá. To si povedzme, že si sám muzikant a ešte k tomu, keď si niekedy náhodou pekný, alebo trošku sympatický, alebo aspoň veľký, vieš, tak je tam veľký potenciál, že budeš mať viac a nie je jednoduché udržať si vzťahy, hej, ale keď máš niekoho rád, vieš, keď si zamilovaný, tak nie je to taký problém. Oľutovali ste to niekedy, že ste ten život zasvetili tomu umeniu? Určite nie. Určite nie. No. Celý život sme pri hudbe v podstate, takže prečo by sme to mali ľutovať? Nám to prináša kopec takých zážitkov, čo nám možno niektorí ľudia zavidia. Čiže my sme len radi, že robíme to, čo nás baví. Ja, ono, aj to je navíkové, aj tá... Ten, že prídeš na stage, veľký stage, alebo na hoci ktorý stage, a tí ľudia vidíš, že spievajú s tebou a ti dávajú tú energiu, tak toto je podľa mňa návykové. To majú herci, toto zažívajú, že ty zrazu prestaneš hrať, čo budeš robiť? Fakt, jak Jano hovoril, to nie je to, že on vlastne je zvyknutý, už má tú dávku toho, že vlastne toho fejmu a má prísť, cez víkend má prísť a on nejde, a on je doma. Teraz, čo? A tak si pozrieš Instagram, Instušik, si pozrieš a už je fame, už je. Lajky ti to nahradzajú. Chalani, na záver, keď budete taký dobrý, dali by ste odkaz, či už len divakom, alebo hlavne podľa mňa mladým ľuďom, ktorí chcú teda robiť tú hudbu, napriek tomu, aké to je teda dneska ťažké. Message, aby robili to, čo ich baví, lebo vo finále prídu veľmi rýchlo na to. Ako keď máš možno 15-14, tak si myslíš, že máš pred sebou strašne veľa času. Ale ono, ten život je tak rýchlo, že keď sa, ja neviem, v 50-ke zbadaš, čo som robil tých 30-40 rokov, a keď si nerobil to, čo ťa baví, tak to je vlastne prúser potom. Hej, lebo v zásade peniaze ti nenahradia to, ten čas, keď robíš niečo, čo fakt ťa aspoň baví. Abo, jasne, môžeš mať aj prácu, ale minimálne, ktorá ťa nebaví, ktorá ti dáva, ti zabezpečuje život. Ale mať popri tom niečo, čo ťa fakt naplňa, že ten život má zmysel nielen v tom, že robím a uspokojí ma to, že prídem do obchodu a si niečo kúpim. To je len falošná ilúzia nášho konzumu, že vlastne ti peniaze nahradia niečo, čo vlastne nejaké uspokojenie. Že robiť to, čo ťa baví a žiť svoj život naplno. A ešte Matúš by povedal, že toto všetko vám prajú Dalaj Lama, Spoko a Jano. Sme veľký vizionár. Smola a hrušky, chalani, díky moc. A dojdi na turné. Áno, dojdi určite pozrieť turné.
Mám ostať, alebo ma nič, mám ostať, alebo ma nič, mám ostať, alebo ma nič, za ten strom, odletí mi nech, mám ostať, alebo ma nič, mám ostať, alebo ma nič, mám ostať, alebo ma nič. Chutí? Chutí. Chutí až moc. Za nami sa už pomalinky ukončuje koncert Smola a Hrušky, posledná skladba. Ľudia vyzerajú byť spokojní, všetci sú takí mierumilovní, starý dobrý punk, milujem ten backstage a ďakujeme chlapcom za túto krásnu akciu Ruka hore, yeah, Tommy Koty dá... Počkaj, to som nemal povedať. Iba Double J. Just.